Od piatka 7. marca môžu nielen obyvatelia mesta, ale aj návštevníci Žiliny opäť využívať tzv. Zdieľané bicykle pod názvom Bike Kia. O tom, že sú čoraz viac obľúbené, hovoria aj štatistiky, z ktorých vyplieva stúpajúca tendencia v ich požičiavaní. V minulom roku si ich totiž požičalo viac ako 1 000 000 záujemcov, pričom v obehu je aktuálne zhruba 200 zdieľaných bicyklov. V porovnaní s minulým rokom sa bielo-červené bicykle vracajú do žilinských ulic už o týždeň skôr. Novinkou tejto už 7. sezóny sú 4 nové stanice, ktoré používatelia nájdu na uliciach Daxnerová, Rosinská cesta, pri Kultúrnom dome, v Považskom Chlmci a v Budatine na Dolnej ulici. Veríme, že priaznivcov tejto služby poteší aj fakt, že výška poplatku ostáva rovnaká ako v roku 2024. Aj tento rok sa knižnice po celom Slovensku spoločne zapojili do iniciatívy s názvom Je nás počuť. Knihovníci vyšli do ulic, aby okoloidúcim prečítali zo svetovej aj regionálnej literatúry. Je to, myslíme si, že dosť významná aktivita, kde chceme poukázať na to, že sme tu, že chceme, aby nás bolo počuť, aby o nás všetci vedeli, že sme tu a že sme tu pre všetkých obyvateľov, pre celú komunitu, ktorá sa nachádza. Je to krásna aktivita, ktorá vznikla pred 5 rokmi počas covidu. Taká hlavná myšlienka prišla z knižnice z Oravy, z Oravskej knižnice Habovšťaka a priniesla taký nový rozmer do knižničnej práce. Téma aj výber diel sú pre knižnice dobrovoľné. Cieľom akcie nie je upútať davy, ale netradičnou formou zviditeľniť význam čítania a existencie knižníc v digitálnej uponáhľanej dobe. My sme si vybrali také krátke poviedky, aby niekto, kto sa pri nás pristaví, aby získal taký ucelený obraz. V minulosti sme mali aj také ťažšie knihy. Dnes sme dali prednosť ľahkej literatúre, lebo si myslíme, že je treba trošku ľudí aj rozveseliť, rozosmiať a pobaviť. Ja mám čítanie z knihy Ermy Bombekovej. Budem čítať o stratených ponožkách v pračke. Potom máme knihy od našej autorky Marty Hlušikovej, ktorá napísala niekoľko krátkych fejtonov. Každý z nás si vybral inú poviedku alebo iný fejton. To sú také dve nosné knihy, z ktorých budeme dnes čítať. Podujatie bolo súčasťou Týždňa slovenských knižníc, v rámci ktorého sa v Krajskej knižnici v Žiline ocitlo i malé planetárium. Témou aktuálneho ročníka bola práve všestrannosť knižníc ako inštitúcií, ktoré nielen poskytujú informácie, ale sú aj bezpečným miestom a priestorom na oddych pre všetkých. Pred viac ako 15 rokmi bola realizovaná rozsiahla rekonštrukcia podkrovia Považskej galérie v Žiline. Pre zlý technický stav strechy k nej Žilinská župa, ktorá je zriaďovateľom tejto inštitúcie, pristupuje opäť. Po 15 rokoch je naozaj tak zdegradovaná, že bolo nevyhnutné pristúpiť k jej rekonštrukcii a tak sme prišli s touto investíciou. Treba povedať, že máme naprojektovanú takú kompletnú rekonštrukciu Považskej galérie, ktorá je v hodnote asi 3 milióny, ale vzhľadom k tomu, že sme zatiaľ nenašli tie správne zdroje, z ktorých by sme to vedeli prefinancovať alebo spolufinancovať, tak pristupujeme iba k tomu najnutnejšiemu a teda rekonštruujeme strechu. Samotná stavba bola zhotoviteľovi odovzdaná začiatkom februára, pričom realizácia rekonštrukčných prác by mala trvať 9 mesiacov. Celková suma za rekonštrukciu strechy bude 450 000 eur a Žilinský samosprávny kraj ju hradí z vlastných zdrojov. Dnes vidíme teda, že idú v zmysle harmonogramu, sú odkryté všetky veci, ktoré mali byť odkryté, možno, že to horšie, čo sme sa dozvedeli, že naozaj, že celá vata alebo celá izolácia bola nasiaknutá vodou, niekde dokonca dochádzalo aj k, alebo že sa už vyskytli plesne, takže znova nejaké zmeny v realizácii projektu určite nastanú. Ale dôležité je, že dnes sme naozaj v štádiu, že môžu začať reálne pracovať na novom zakrytí. Chod Považskej galérie nie je momentálne obmedzený, aj keď priestory, kde bola dlhodobá výstava Vincenta Hložníka, sú aktuálne pre verejnosť uzatvorené. Čo sa týka chodu galérie, tá galéria v podstate aj napriek rekonštrukcii podkrovných priestorov a strechy funguje. Fungujeme s 2 výstavnými priestormi na prízemí a na prvom poschodí, takže návštevníci sa nemusia báť, že galéria bude uzavretá pre verejnosť. Naozaj fungujeme a čo sa týka ešte nejakej budúcnosti, tak v podstate v tomto priestore bola expozícia diel Vincenta Hložníka. Pracujeme s niekoľkými verziami. Veríme, že budeme diela Vincenta Hložníka sem môcť vrátiť čoskoro. Samozrejme, príprava novej expozície bude trvať nejaký čas, ale máme aj ďalšie nejaké verzie, že by sme chceli ponúknuť aj možno nejaké iné formáty výstav v tomto priestore. Je to pracovná záležitosť zatiaľ, naozaj neviem špecifikovať bližšie.
Mestský úrad v Žiline, odbor správy verejného priestranstva a životného prostredia, oznamuje obyvateľom mesta, že od 5. marca bude na celom území Žiliny prebiehať jarný zber objemných komunálnych odpadov. Do veľkokapacitných kontajnerov by však obyvatelia nemali vhadzovať napríklad elektroodpad, akým je napríklad televízor či chladnička. Tie by mali obyvatelia odovzdať u predajcov elektroniky. Taktiež je zakázané do kontajnerov vhadzovať farby, riedidlá, obaly z nebezpečných látok a podobne. Kontajnery na zber objemného komunálneho odpadu budú postupne pristavené v jednotlivých mestských častiach do 21. apríla. Žilinčania budú môcť do týchto nádob vyhodiť nepotrebný odpad z domácnosti, ako napríklad podlahoviny, starý nábytok či bytové jadrá. Naopak sem nepatrí drobný stavebný odpad, elektronika, obaly zo škodlivých látok, ako napríklad farieb či riedidiel, ale aj bioodpad zo záhrady ako listie, tráva alebo konáre. Tento odpad budú môcť odovzdať do zberných dvorov. S rozmiestňovaním veľkokapacitných kontajnerov sa začalo v Zádubni, Zástrani a v Budatíne. Celý harmonogram nájdú občania na webovej stránke mesta. Žilinskí futbalisti končia svoju púť v slovenskom pohári. Na domácom štadióne nestačili na Spartak Trnava, ktorému podľahli po 2 góloch Michala Ďuriša 0-2. Ich púť sa tak končí už vo štvrťfinále súťaže. Výborný vstup do zápasu, ale my nedáme gól proste. No, to je proste strašná škoda proti Trnave, lebo tam boli za mňa 2 vyložené šance, ktoré proste to musíme dať gól, lebo to sú tréningové situácie, ktoré dennodenne robíme a toto je potom problém. A potom klasika hadánarsky sme sa asi ukazovali, že si chceme podržať loptu a zahrať si futbal. No. Takže to je taký problém, keď asi si neuvedomujeme to, že góly sa dávajú do 16 a že tam musíme byť agresívni a proti Trnave to nie je jednoduché, ale proste my musíme doma dať gól a musíme dať 5 gólov. Potom môžeme postúpiť a samozrejme Trnava hrala to, čo chcela a zaslúžene postúpila. Šošoni sa trápia v ofenzívnej fáze. Na jar strelili zatiaľ len 3 góly a proti Trnave vyšli strelecky na prázdno, druhýkrát na domácom štadióne počas 4 dní. A myslím, že sme nastúpili dobre do druhého polčasu, ale ako som povedal, opäť finálna fáza, ale to je veľký problém pre nás, že my sa ani netlačíme do tej 16. My ideme dať center, je tam jeden hráč. S Trnavou je to málo, strašne, keď je tam 5 hráčov, je to málo, nie jeden. V druhej najvyššej slovenskej hokejovej súťaži začali boje v kvalifikácii o play-off. V úvodných 2 zápasoch ťahal za kratší koniec papierový favorit. Považská Bystrica po prehrách 0-1 a 2-5 prehráva v sérii Steps Bratislava hranej na 3 víťazné zápasy 0-2. Som hrdý na chalanov, konečne tam popadalo, sme sa v posledných kolách trápili v koncovke. Som rád, že konečne sa rozbiehame, začalo to detvo a potom pomaličky to stupňujeme. Som rád, že tento zápas sme dotiahli do víťazného konca, že sme to tam prvé 2 tretiny to tam nasúkali a som na nich hrdý, že to tam konečne padla. Oporou Bratislavčanov bol Patrik Andrisík, toho Pantéry prekonali až po vyše 5,5 tretine a po vyše 100 úspešných zákrokov. Najväčšia, my sme najradšej, že ho máme v bráne a myslím si, že tú svoju formu vyšperkoval a myslím si, že predvádza neskutočné výkony. Frajer, klobúk dole pred ním. Rozhodujúci gól strelil práve Jakub Urám. Bývalý hráč Žiliny posielal hostí do 3-gólového vedenia. Tí ťažili najmä z kvalitných breakových situácií. Počuli sme taktiky, čo máme robiť a myslím si, že sme išli super prečíslenie 2-1 s Gecom a mi to tam pekne hodil a mne stačilo už iba trafiť odkrytú bránku, čiže klobúk dole pred perfektnou nahrávkou od Alexa Geciho. Počúvali sme trénerové pokyny, myslím si, že takticky sme to zvládli a super tímový výkon, čiže paráda. Urán prišiel na pozápasový rozhovor s netradičnou pokrývkou hlavy. Viac prezradil samotný hráč. Klobúk pre najlepšieho hráča zápasu, čo si udeľujem v kabíne, dostal som ho takisto od Alexa Geciho, takže takou nejakou, jak to povedať, tradíciou by som ho sem doniesol a nič, len tak sranda.